No sa, ešte nepestujú. Keď ste tam všetci boli, tak ste videli, že rýmy sa spravili. Čo ste videli, no a to som sa rozštudil, ale kašlem sa na to. Jo, ešte ma predstavne napadlo, ale však to môžeme aj samostatne viesť s tým majom, čo sme sa povedali. No, však to sami som. Že maje, ja som bol konečne po roku s tietami, sme sa stretli minulý týždeň, no tak oni jednoznačne, ako sme sa dohodli, že je to strašne ten termín, že ba, takže akože na maje, že určite nepôjdu spievať. Že toto nie, my tiež nemôžeme, ja odchádzam na liečenie na 3 týždne, na 2 týždne, takže aj ja som preč, chalani sú preč. Na chalani ma aj ja si preč? Som preč, Nedá sa ti to zrušiť, to liečenie? No, vieš to, tak som špekuloval a hľadal, že kde napasovať, no, nedalo sa nejak len tak. Že nie si tu, hej? Nie som, 3 týždne tu nebudem, 3, a vychádza to, že odbudu hneď po roky noci vlastne odchádzam. No ale zase s Ľudkom sme sa bavili, že chalani tak či tak, že by boli ochotní, že ten maj postaví. Len teraz ide o to, že či dokážeme teda nejako vymyslieť, že aspoň niečo okolo toho. Vieš, ako sme tam... Deti nejako nie je do školy. No hej, ale to môžeme riešiť aj samostatne, nebudeme či prejavané, hej. No pravde, že sa potom bude súť. No veď, však preto, že nemusí nám stať... No ja, čo vás. Dobre. Môžem? Ok, že som bol tak akože nepriamo poverený, aby som sa po tej ceste Zančovskej trošku zaujímal. Prepáč, že ti skočím do reči, nemohli by sme to nechať zariadne zastupiteľstvo? Toto ja bolo nové. Ja chcem len tu, že sú už tri, môžeme je pripraviť. Môže byť na tieto tri pozemky jedna, ty sú už 100% dohodnutí. Ešte minútku. Ďalšia rodina Hršiarovi, ty sú už tiež dohodnutí, len pani Smetová má nejakú príhodu, takže na posteli. Jakalovci, tam čakáme dedičské konanie po pani Jonisovej, to je tiež dohodnuté. Miškovská, tam to celé, to je tiež na 90% dohodnuté, len oni tam riešia ten protokol. Až to bude známe, tak tam to bude takisto. A Šuhajdovci zrejme vedia to, tak si ho chcem, ako čo tu ona hovorila. Všetko, ďakujem. To ten vrch tam? Ten, aj vrch, ale... Aj ten vrch už tie štádové som otvoril, aj tie idú to riešiť, ale nie tak tiež riešiť. Ne, to bude, do konca roka myslím, že aj to bude. No, tak to vám poviem. Už bola za mňa jedna pani, ktorú Jozef oslovil, celá nešťastná, že čo je to obec, chce zobrať za pozemok, tak pani Volfová. Ej, takže... Zosvian, áno. Je len jedno, odkiaľ je. Ale prišla dávno, že je obec chce zobrať majetok. Takže neviem, ako to robíš, ale není dobré, že sa to robí tak, že človek, ktorého oslovíš, príde za mnou, že obec mu chce zobrať majetok. Pani prišla s kúpno-predajnou zmluvou za mnou, že koľko za to ona dala peňazí a my je to chceme zobrať a teraz cez jej ceru sa to rieši a cez niekoho, čiže ja viem, že jej nič nechceme zobrať. Ale asi jej to treba aj tak vysvetliť, aby nebola... Ale niektorí... ...tiece, že čo to od nej ja chcem, lebo prišla za mnou a ja budem ten zlý. Môže? Áno. Niektorí ľudia to zvetápu a pani Volková patrí medzi tých, nie že medzi tých, je jedna stála diskutérka na túto tému na každej jednej schôdzi v hlavnej hromade Urbáru Pančová. A sa jej čudujem, v tomto pozemku je na ňu napísaná jedna dvanástina, jej spoluvlastníci, jej synovec, to je iná z iného zvoneho, čie ten súhlasí, odmailované to je, Zúžka o tom vie. Ďalšia pani, ktorá je tam spoluvlastníčka, pani Paterová, z Valaskej tiež súhlasí. A pani Volková, ktorá chodí tam možno denne, ale určite do týždňa 5 krát, na hlavnej hromade za každým o tom hovorí a ona teraz pokým nie niečo, ona prišla asi zmluvu, ja som nevidel, aj nehovorila nejakú zmluvu, že ona to kúpila. Ale zrejme kúpila len to, že na zahrade, ja som tú zmluvu nevidel, ale ona si to ide riešiť, ja neviem, že to ja neviem. Ale títo, ďalší dva, ja tvrdia niečo iné. A zase ďalšia vec, ja tej pani nemôžem zabraniť, že sa ide. Ja som s ňou normálne, ja som s ňou kamarát. No. Ja. Ale to je pani Volková, vieš, ak niekto pozná. Ale preto sa pýtam, čo je tá vlastná. Áno.
Ešte môže ísť vám taký, čo tam... Ale ne, nechcel som sa k tomu, ale keď nie sú nám konkrétne parcela, Čuvajda Stanislav, Trojanovice, Česká republika, 144 metrov, Pácerová Mária 48, Volkova Mária 48. Títo vojaci vôbec nechodia, ani to sa vykladajú. A ja neviem, čo to s tým, ja som to len povedal. Ja len vysvetlujem to. Že obdobné to bolo aj predtým, aj teraz, že jednoducho starosta sa dostane do problému s niekým, že obeť niečo chce. Pretože oni nepôjdu na obeť, oni prídu za mnou. A mne sa to... Áno, hodinu som jej tam vysvetľoval, ide o toto, ide o... Nie, ona to kúpila. Preto je... No tak... Ja si myslím, že to nekúpila. A bude vieť práve dopadne. No. Chcel som tým povedať, ale... Ale ona má svoj... No. Ona má svoje vyjadrenie. No, svoje vyjadrenie. Dobre. Končíme. Ja idem dobre. Ničo, na katastrofe. Dobre, toto je teda čo? Toto je to, čo mám na stole, no, ale toto už je správne. Títo už môžeme spraviť, budú môže byť spolu, títo prídu podpísať. Toto, tu treba vymeriavať niečo? Nie. A to, čo môžem sa zastaviť až teraz, až mám časa, lebo prídem, neprídu toho, neviem sa. Nie, nie. Dobre, no, dobre. Dobre, okay. Dobre, no, tak. To je vedené ako odná pôda. Tak tam budeme to požiadať, aby nám to